Dobrý večer, myslím, že môžeme začať. Zastupujem galériu Meat Factory, ktorej iniciátorom, alebo ktorá sídli momentálne v priestoroch na Smíchove, a iniciátorom tejto inštitúcie je môj kolega a všetkým známy divotvorný David Černý, ktorý v roku 2008 v podstate spolu založil v budove bývalej sklárne centrum, v ktorom koexistuje spolu 5 dramaturgií, hudba, divadlo, rezidenčný program, filmový klub a galerijný program. O ten sa starám od jary tohto roku. Predo mnou rozvinula takú koncepciu výrazných výstav Zuzana Blochová, ktorej sa tam podarilo vždycky raz za rok pritiahnuť zaujímavú mladú hviezdu takého stredoeurópskeho, svetového vychádzajúceho umeleckého neba. A my sa práve snažíme odlíšiť od tých ostatných priestoroch tým, že naopak dávame umelcom veľký priestor pre ich autorské projekty a snažíme sa byť aj vďaka podpore hlavného mesta takým produkčným zázemím pre ich nejaké veľkorysé intervencie. To je výstava Enrika Ježika, mexicko-argentínskeho umelca, ktorý sa na ten industriálny priestor rozhodol reagovať takou veľmi silnou performance, kde sa prebúral do budovy a v podstate diváci mali možnosť vnímať prácu veľkých stavebných strojov v živej akcii. Čiže tá citlivosť voči tomu miestu, ktoré je napomedzi periférie a na konci takého umierajúceho industriálnej časti Prahy, je práve pre tých umelcov celkom zaujímavou výzvou. Tento rok sme otvorili nový priestor, ktorý je pre krátkodobé projekty najmladšej výtvarnej scény. Je to bývalá kotolňa rozmerov 10x10x10 metrov a striedame tam, na rozdiel od tej hlavnej galérie, také rýchlejšie krátkodobé projekty tiež samostatných mladých umelcov. Na budúci rok tam máme na zhruba 12 projektov, približne 40 aplikácií zaujímavých mladej generácie. Druhou líniou, ktorú popri takých samostatných autorských výstavách rozpracúvávame, sú prezentácie rezidentov, ktorí k nám zhruba v počte 15 umelcov a umelkyň ročne prichádzajú a dávame im možnosť, pokiaľ tá ich tvorba a ich zájem proste k tomu smeruje, nejak dostať sa do kontaktu s domácou scénou. To sú diela, ktoré vznikli tento rok pri takých spoločných výstavách rezidentov, kedy im dávame možnosť, aby si oni vybrali umelcov z tejto scény a spolu vystavovali. Na budúci rok by sme radi odprezentovali takého známeho berlínskeho autora, ktorý sa v 90. rokoch preslávil mimo iné tým, že reinštaloval hotelové izby, v ktorých prespával v noci. Tam vždycky vytvoril takú tajnú situáciu, ktorú nafotil. V roku 99 bol v Prahe v hoteli Európa, čiže na budúci rok chystá Florian pre Meat Factory taký celkom radikálny vstup. Okrem iného sa preslávil tým, že v podstate vždy pracuje s materiálmi a artefaktmi, ktoré z tohoto miesta pochádzajú, čiže nevytvára nové objekty. Napravo je jeho dielo z Kielského Kunstvereinu, ktoré má takú paradoxnú alebo zaujímavú históriu, že v podstate si vypožičal z depozitu sochy a z kancelárií pozbieral nábytok, ktorý nainštaloval do takých sôch, ktoré ten Kunstverein od neho potom zakúpil a takže museli riešiť taký paradox, že kupujú dvakrát dielo, ktoré už raz vlastnia. Čiže sme zvedaví, čo Florian prichystá pre nás. Napravo je taká 7-metrová väža majetku jeho zberateľa, ktorého prehovoril pre zmenu, aby na 2 mesiace sa vzdal svojho inventára domáceho a prepožičalo do galérie. Okrem teda Floriana by sme radi predstavili ďalších rezidentov a opäť v nejakom kontexte s tou domácou scénou, lebo myslíme si, že toto srovnávanie proste v našom priestore chýba a myslím si, že je to plodné ako keby pre obe strany
tej scény, keď prichádzajú so sebou do kontaktu. Tracy Featherstone je mladá Američanka, ktorá by mala byť na rezidenčnom programe. Mojím zámerom, alebo podobne sa chovala aj Zuzana, že vždycky dávala prednosť externým kurátorom, ktorí nejak vnášali cudzie alebo iné témy do toho galerijného chodu. Na budúci rok to bude Mira Keratová, ktorá sa venovala takému redefinovaniu tej postsocialistickej Európy. Jej výskum sa venuje napríklad normalizácii a akčnému umeniu v Čechách a na Slovensku. A Miru som požiadal, aby prichystala pre Meet Factory taký autorský, kurátorský projekt. A nakoniec budúceho roku plánujeme s francúzským inštitútom opäť takú prezentáciu mladého francúzskeho autora. Mám tam preklep v mene, ale je to Cyprien Gallard, ktorý pracuje práve s perifériou, s sídliskami. Je to Parížan, ktorý sa presťahoval do Berlína kvôli tomu, aby bol bližšie práve takému živému mestu. Mimochodom má rád aj Prahu, čiže veríme, že sa nám podarí vďaka zbierke FRAK priniesť jeho práce do Prahy. A na záver by som vás rád pozval na 2.12., kedy v spolupráci s Artičok TV, čo je nezávislý taký internetový server, poriadame 0. ročník Artfairu. To je možno reakcia na to, že v tom Brne to neprežilo, ale možno, že v Prahe na tej periférii to znova ožije. Čiže 2.12. máte možnosť prísť podporiť mladých umelcov a umelkyne. Ďakujem.